Príchodu jary sa raduje asi každý človek, veď toto obdobie prináša v sebe nový život, no hlavne sviatočné dni v čase Veľkej noci. Je to obdobie spojené s bohatými tradíciami, hlboko koreniacimi v kresťanstve, kedy si všetci veriaci pripomínajú ukrižovanie a zmŕtvychvstanie Ježiša Krista. Na oslavu týchto významných sviatočných dní v priestoroch Centra slovenskej kultúry v Užhorode sa každoročne pripravuje výstava detských veľkonočných prác. Začal sa Veľký týždeň, ktorý je bohatý ako na kresťanské tradície, tak aj ľudské tradície, ktoré si vážia Slováci nášho kraja. A už tradične na začiatku tohto Veľkého týždňa sa v Centre slovenskej kultúry organizuje takáto výstava, ktorá chce pripomenúť tieto kresťanské tradície spojené s Veľkou nocou, s tými krásnymi, veľmi vzácnymi pre kresťanov sviatkami. Naozaj sú to najvýznamnejšie sviatky roka, ktoré sú bohaté aj na obrady. Spomeniem len Zelený štvrtok, Veľký piatok, Bielu sobotu a nakoniec nedeľa Vzkriesenie Pána, ktoré je naozaj každý tento deň sa konajú rôzne obrady v kostoloch a kresťania si veľmi vážia tieto sviatky. Ako som povedal, tieto sviatky sú bohaté aj na také ľudské tradície spojené s Veľkou nocou. Táto tradícia žije, prežíva medzi Slovákmi aj nášho kraju. A my sme dnes urobili nielen výstavu takýchto výrobkov, takýchto kvetov, nádherných kráslic, ktoré sú spojené s týmito tradíciami Veľkej noci, ale dnes je tu aj pozvaná umelkyňa pani Jožina Ilína, ktorá naozaj je majstrom vysokého klasu, ktorá naozaj môže poučiť deti, ako sa robia kráslice, a to takými netradičnými, špecifickými technikami a technológiami. Prišli sem deti z našej školy, 4. základnej školy so slovenským vyučovacím jazykom, ktoré so záujmom, veľkým záujmom sledujú túto umelkyňu a sami skúšajú opakovať toto umenie, ktorému ich ona učí. Zároveň toto významné podujatie každý rok robíme aj preto, aby sme tieto tradície vštepovali mladým ľuďom. Som povedal, sú tu deti, aby tieto tradície žili z pokolenia na pokolenie, aby si mladí ľudia pamätali a vážili tieto tradície svojich predkov. Tento rok v Centre slovenskej kultúry pre deti prichystali aj zaujímavý workshop, počas ktorého ľudová umelkyňa Jožina Ilína ukazovala deťom, ako urobiť peknú kráslicu prostredníctvom rôznych umeleckých techník. Tejto činnosti pani Jožina sa venuje už viac ako 15 rokov a tvrdí, že práve kráslice jej pomohli sa dostať zo zložitej životnej situácie. Любий художник, люба творча людина може почати свою творчість просто із-за цього, що от немає виходу іншого. Ну, в мене так сталося, може в когось якось інакше. Це почалося в 99-му році, я почала робити писанки, і ці писанки практично мене спасли від того, що погані в мене були тоді справи дуже в сім'ї. І писанка мене, як би я сказала, дала мені життя, показала мені дорогу. І писанка мене привела до таких людей, які мені порадили, що треба робити і як робити, щоб все було добре. І на сьогоднішній день я рахую, що це просто мені був такий подарунок від Бога вкладений в руки, щоб я могла з ним просто скористуватися на свою пользу. Писанка мене приводить до різних людей, які займаються другими творчими всякими своїми ділами. Там і художники, і вишивальщиці, і різьба по дереву, і ковалі, і все таке інше. Це контингент таких людей, що вони творчі, вони знають свою професію дуже добре, мають великий хист в своїх руках, і коли ти дивишся на ці здобутки їхні, то і сама починаєш вже щось робити. Я ніколи не зупиняюся, я почала все з абсолютно простої писанки. А на сьогоднішній день я вже дійшла до того, що я вже працюю і фрезером, і роблю картини,
картини, роблю квіти з бісера. Тобі ж стояти тут не можна, тут треба щось робити завжди нове, і тоді тобі цікаво, і ти цікавий людям. І я рахую, що це є велике щастя. Počas workshopu pani Jožina sa snažila každému dieťaťu vysvetliť, ako môže samostatne urobiť krásne maľované vajíčko. Я завжди знала, що діти, вони народжуються дуже талановитими. Єдине, що той талант треба відкрити дорослим людям, показати, що дитина може зробити все, що їй дає природа, і підтримувати той талант. Тому що, наприклад, на сьогоднішній день я бачу, що дітки всі талановиті. Хлопчики, дівчатка, всі беруть і роблять ті писанки з великою наснагою. Я дуже люблю робити майстер-класи іменно з дітьми. У дитини широко відкриті очі, душа, ти можеш з нею працювати. І все те, що ти знаєш, треба передавати молодому поколінню, тому що вони підуть за нами, і традиції в закарпатських сім'ях не можуть вмирати ніколи. У нас нема закарпатської сім'ї, де би я не була в гостях, і я не бачила вишивану подушечку, або якусь салфеточку, або ще щось. Ми любимо робити все своїми руками, гордимося тим. І я дуже рада, що я живу в такому чудовому краї. Я тут родилася, я тут живу і рахую, що це є самий кращий край, самі кращі люди і самі талановиті. Pri tvorivej práci pani Jožine pomáha jej 7-ročná vnúčka Anna Mária, ktorá urobila svoju prvú kráslicu, keď mala 4 roky. Мене навчила моя бабуся, бо мені це дуже подобається. Kráslice sú tradičným symbolom Veľkej noci. Samotné vajíčko je symbolom života a dôležité sú aj ornamenty, ktorými ho ozdobujú. Oddavna ľudia maľovali na vajíčkach ornamenty, ktoré niesli v sebe nejaké poslanie. Symbolický genetický kód. A hovorí sa, že kráslice treba maľovať s čistým srdcom a dobrou náladou, lebo je dôležitá energia, ktorú vkladáte do svojej práce. Omne vivum ex ovo, všetko živé z vajca pochádza. Ako symbol života dominuje skromné, krehké vajíčko v mnohých starých náboženstvách a zakotvené takmer na celom svete je aj ako najrozšírenejšie obradné jarné jedlo. Ozdobené škrupiny vajíčok, tzv. Kraslice, ako výsledok jedného z druhov ľudového výtvarného umenia, sú v posledných rokoch predmetom záujmu a lákajú návštevníkov do múzeí na ich novodobé výstavy či jarmoky. Na Slovensku je niekoľko spôsobov ozdobovania vajíčok. Jedným z nich je aj farbenie a oblepovanie vajíčka slamou. V prvom rade potrebujeme slamu. Dobrá je jačmenná slama alebo ovsenná. Dá sa aj z ražnej, ale tá je trošku na to tvrdá. Slamu buď máme v prírodnom stave, alebo môžeme ju aj farbiť. V prvom rade ju musíme namočiť. Máča sa tak asi hodinku v teplej vode. Keď je mäkšia, keď je tvrdšia, tak aj trošku dlhšie. Nastriháme si rôzne šírky pásikov, užšie, dlhšie. Dlhé pásiky si necháme na predelenie vajíčka a z tých kratších slamiek potom môžeme strihať rôzne tvary. Sú to väčšinou kosoštvorce rôznej šírky, rôznej dĺžky, veľkosti, ako tu nám máme pripravené. Pred samotným nalepovaním je zvykom vajíčka aj farbiť. Môžeme buď na prírodné vajíčko, biele, hnedé, alebo my väčšinou farbíme škrupinky anilinovými farbami. Tie sú také síte. Vajíčka treba vedieť aj správne zafarbiť.
Tak v prvom rade vajíčko musí byť veľmi dobre očistené, odmastené. Ak máme také slabšie, bledšie farby ako žltú, oranžovú, treba odstrániť aj tú pečiatku a takéto očistené vajíčko potom usušené namačame, farbíme vanilinovej farbe. Stačí ho osušiť, treba dať pozor, aby z tej dieročky nevytekala farba a keď je také vajíčko už vysušené, lepšie je, ak si ho necháme vysušiť a treba o nejaké 2 dni ideme vajíčko oblepovať, ale ak sa veľmi ponáhľame, tak treba dôkladne vysušiť farbu zvnútra. Táto technika vyžaduje obrovské množstvo trpezlivosti a hlavne šikovné prsty. Treba vajíčko najprv rozdeliť na časti, ktoré teda chceme, buď iba jedným pásikom, alebo si ho predelíme viacerými a potom začneme používať tie drobné kúsky. Používame na to špendlík odstrihnutý, hlavička je odstrihnutá, namočíme si to do lepidla. Trošku si dáme lepidla na prst, naberieme si slamku, oprieme si ju sem, nalepíme, podoberieme, otočíme a prilepíme. Technika oblepovania vajíčok slamou nie je stará. Vznikla v 19. storočí v mestách. Táto technika pochádza zo západného Slovenska, slovensko-moravské pomedzie, ale neskôr začiatkom 20. storočia sa rozšírila v podstate do celého Slovenska. Tam, kde je slama, tak tam sa technika aj používa. Tradícia obdarovávania šibačov a polievačov počas sviatkov Veľkej noci maľovanými vajíčkami má najmä medzi Slovanmi dávne korene. Literatúra uvádza, že už v 14. storočí ľudia maľované vajíčka volali kraslicami. Názov údajne vznikol zo slovanského slova krasný, teda červený. Červená bola považovaná za farbu života a vajíčka boli pôvodne ozdobované touto farbou. Médiá sú dnes všade prítomné a aj cirkev nemôže stáť bokom. Aspoň čiastočne chcem pomôcť prezentácii cirkvi v médiách k jej pravdivému obrazu, k tomu, aby si nestranný človek urobil zodpovedný a pravdivý obraz o cirkvi a o hodnotách evanjelia, tak ako sa ich snažíme žiť. Dnes dom, v ktorom som rástol, už patrí inému majiteľovi. Ale rád si spomeniem na veľký dvor, na záhradu,
na radosné detstvo a mladosť, ktorú zalievala Božia milosť, modlitba, atmosféra viery a vzájomnej lásky v rodine. Tu sa narodila duše mojej hviezda a vracia sa späť jak bocian do rodného hniezda. Tieto slova básnika Jozefa Tóta mi pripomínajú, že som sa narodil tu v tomto kaštieli. Boľa, kedy tu bola nemocnica aj s pôrodnicou. A telesná schránka človeka má svoje presné určenie, ale aj tá duševná stránka má svoju domovinu, má svoj rodný kraj, a to je Zemplín. Mám rád tento kraj požehnania, ktoré od Boha prichádza cez zem ku človekovi, aby cítil, že aj táto zem je predzvesťou nebeskej vlasti. Môj otec zomrel na samotnú nedeľu Pasky, Kristovho vzkriesenia. Nebol to smútok, ale duchovná radosť a omilostenie. Jeho pohreb bol oslavou vzkriesenia, víťazstva života, toho nezničiteľného života. Bol veľmi skromný, nábožný. Prežíval svoj život ako človek a ako kňaz v katakombálnej polohe cirkvi počas prenasledovania za komunizmu. A len niekoľko rokov bol vo verejnej pastorácii. Ja som mal iskru kňazského povolania už od raného detstva. Ako si spontánne a radosne po maturite som dal prihlášku na Cyrilometodskú bohosloveckú fakultu a prežil som na nej 5 krásnych rokov svojho života. Ja som vchádzala do manželstva, kňazského manželstva s plnou vedomosťou toho, čo ma očakáva, pretože pochádzam z kňazskej rodiny a hneď zo začiatku nás postihlo prvé prekvapenie, pretože Pán Boh nám prvé dieťatko požehnal, ktoré sa narodilo postihnuté. 8,5 rokov som mala ochrnutú dcérku, ktorá zomrela a potom sa nám narodil najmenší chlapec Rádko. Niekedy by sa zdalo, že keď jeden kríž skončí, tak vlastne sa začne iná lepšia cesta, avšak stalo sa to, že tohto roku na Veľkú noc sme sa dozvedeli, že manžel je chorý, bol na operácii a došla mu histológia pozitívna a zistili sme, že má rakovinu. Človek sa pozerá ináč potom na toho človeka vedľa seba a začali sme sa s vierou modliť o to, aby to dopadlo dobre, aby chemoterapia, ktorú manžel podstúpil, aby zabrala. V kňazskom manželstve je prítomný Ježiš Kristus, ktorý najlepšie rozumie človeku a pomáha riešiť každodenné problémy tohto života cez vzájomnú modlitbu, pomáha meniť naše srdcia, aby sme boli schopní si aj odpúšťať a viedli harmonický manželský život a stávali sa modelom pre rodiny, ktoré očakávajú, že kňaz bude vzorom aj po tejto stránke. Premenenie v katolíckej cirkvi nastáva cez slová ustanovenia, ktoré máme zaznamenané v evanjeliách. Ale pretože človek naraz nemôže zastihnúť a povedať aj slová Ježiša Krista, ustanovenia
aj slova prímluvy Svätého Ducha, tak to hovorí postupne. A to premenenie, to je Božia vec, to je tajomstvo. Všimol si ma vedenie Grécko-katolíckej teologickej fakulty a dnes už 11. rok prednášam pastorálnu teológiu a pomocné disciplíny. Odovzdávam vlastne budúcim kňazom nie tak teóriu, ale skôr tie skúsenosti a tú aplikáciu teologického štúdia, ako to využiť v teréne, aby človek svoj náboženský život prežíval v tom presvedčení, že Boh sa ho dotýka, má moc odpustiť mu hriechy, zachrániť ho a urobiť ho šťastným. Pripravujeme predovšetkým bohoslovcov na budúce kňazské povolanie, ale aj laikov v rôznych vedných odboroch, ktorí popri teológii študujú aj probačnú a mediačnú prácu a tak ďalej. Priorizujeme peniaze, kariéru, úspech, osobnú realizáciu predtým, aby som budoval vzťah. No môže byť akákoľvek situácia, prvý je Boh a potom vzťah. Je to zaujímavá práca, zaujímavý život, stretanie sa s mladými, vštepovanie základných hodnôt života aj viery, neustála konfrontácia s názormi, ktoré prezentujú a v neposlednom rade aj ich príprava na vlastný profesný život, manželský a rodinný život. Človek, ak sa stotožní s Ježišom Kristom, dobrým pastierom, ak je ochotný načúvať, slúžiť, pomáhať druhému, tak v tom vidím najvyššie poslanie kňazstva, ale aj všeobecne života, zmyslu života každého človeka. Klokočov tu pri Zemplínskej Šírave je starobilé mariánske pútnické miesto. Jeho tradícia je už vyše 300-ročná a zakladá sa na takej skromnej správe, že Matka Božia slzila v chráme na ikone, keď boli tie medzináboženské vojny a bolo ťažko ľudu Zemplína. Tak sa tu ľudia začali stretávať a dodnes je to centrálne pútnické miesto Košickej eparchie. Taký spoločný dom nás veriacich, ktorý putujeme k Matke, aby sme si trošku aj vyliali svoje žiale, prosili o jej pomoc, vnímali jej upozornenia a posilňovali predovšetkým rodinné zväzky. Z toho môjho záujmu o Klokočov vznikla aj publikácia Ochrankyňa Zemplína. Mapuje historické súvislosti vzniku mariánskeho pútnického miesta, ale ja som sa ešte viac venoval súčasným odpustovým slávnostiam a pastoračnému významu tohto miesta pre celú Košickú eparchiu. Už v protoevanjeliu sa píše, že príde žena, ktorá rozdrví hlavu hada. Prichádza nás napomenúť, alebo dokonca poplakať, ako sa to stalo tu v Klokočove, nad odklonom od Boha, ktorý je základom všetkého ľudského nešťastia. Spolok bol obnovený v roku 1991. Veľmi rád som sa zapojil do tejto spolkovej činnosti, lebo som v nej nachádzal takú prirodzenú sebarealizáciu, keďže ma zaujímali aj dejiny, cyrilometodská tradícia,
Neskôr, keď už som sa sám stal predsedom spolku, tak som vlastne pôsobil v tom, aby sme aj dobrou knihou, literárnou činnosťou prispievali k tomu vzdelanostnému a uvedomovaciemu procesu našich veriacich. Zachraňujeme aj historické artefakty, pomáhame vo vydavateľskej činnosti dobrých kníh, podieľame sa aj na organizovaní konferencií, seminárov, spolupracujeme s kultúrnymi inštitúciami, aby sa aj byzantský obrad, aj naše dejiny, aj krása cirkvi osvetlená v mučeníkoch ukázala nielen pred veriacimi, ale aj pred svetom, pretože spolok reprezentuje cirkev navonok. Žijem v tejto farnosti už vyše 21 rokov. Najprv ako jej správca, farár, a teraz ako výpomocný duchovný, ktorý sa podieľa na živote tejto farnosti. Bol som tu vymenovaný pred vyše 20 rokmi a neboli žiadne materiálne podmienky pre kňazský a farský život. Podarilo sa nám postupom času s Božou pomocou postaviť aj tento farský chrám. Podarila sa aj farská budova, ale na čo som zvlášť hrdý je ikonostas, pretože často sa stáva, že do chrámu sa investujú ako do múrov veľké peniaze a na vnútornú izdobu už je málo prostriedkov. Mám rád toto miesto a denne sa tu modlím. Prinášam novozákonnú obetu a budujem aj vlastne toto spoločenstvo spolu s jeho kňazmi, tak aby sme uprostred sekulárneho sveta zachovali a zveľaďovali svoju vieru ako dedičstvo otcov a aby táto viera formovala aj náš život. Lebo náš život je jediná Biblia, jediné evanjelium, ktoré svet ešte je ochotný čítať alebo počúvať.